Tak musíme, Žolo, musíme rozmýšľať, že sme normálne v divočine. A ideme proste na lov. Takže tu si zober, čo potrebuješ, zbranie pičoviny, na to asi nemáme ničo. Ja, mne stačí, čo mám ja zbraň, na to mám piči. Mám ďaleko hľad. Tak pomeň, nieka, počkaj, najem sa, daj mi pár sekúnd, najem sa. Okay. Brasa pojeba najskôr, ne, Regnus, zec mi cicinu. Je tu friendly fire. Práve si odplašil všetky zvieratá. Čo aj akú dieru máš v hlave, ty kokota. Ty ako ideš? Ty ideš ako úplný kokot, tebe jebe. Žolo. Počkaj, vážne prepletáš do vás. Pičo, čo to je? Nemôžeme ísť ďalší v tom. 50 metrov tu mám nejakého srnca označeného skurvená. 70, to nie je srnec, to vypadá ako kokot kobila nejaká. Wolfram, veľké dík za ten nový sub. Čo to kurva? Nedával si prepáviť nový sub alebo donate alebo niečo také? Ahoj, ak sa máš, kedy bude Zelda, ty starý feťak. Keby ja viem, kábo, keby ja viem, veľké dík za tvoj sub, kábo, ako to nemžer. Bude tu nejaké bubliny, vidím tú väžu. To nie je väža, ale to je väža. Neviem, čo to je. Prebehni ma, poď, neviem, niečo. Aha, počujem, aj tu na... Ticho? 90 metrov, to musíme odtiaľ to vidieť, nie? On to išlo podľa mňa, tu, podľa vnútra, podľa týchto stromov, poď. Počuješ to? Ale nechočí v tom, keď sú tu na... To je kachna nejaká, ticho. To je kúsok, varovné volanie, on je tu na, srnec obecný. Ty máš česky, či nie? Nemám. Volaj, ale nie. Ticho. Ready, poď s nami, one... Žajerov. Aha, ticho, je tu, ticho. Kde tu? Ticho, ticho, Žolo, tu je, ticho, nehým sa, cetrlo. To, a čo ak to bola nejaká veverička? Hej, veverička by tu normálne ohýbala kríky. Hej, no, Žolo, pekne. Ale tu chodia, ale tam je. Kde? Nestrelaj, Žolo. Či čo to je? Aha, už tam aj? Sa hýbe krík. Vidím. No, tak to tak je srniec, ty koko, tak ja zožerem kefu. No jasné, že je to veverička nejaká pojebaná, aha. Ty si jeblý, prečo si strelil? Trafil som to. Potom? Asi, po to zabiť. Jebol si to? No jasné. No teraz to nájde, čo to je? Uhni do piče, ja to preskúmam, zober to. To je líška, kurva. Ty si zabal líšku, tak ty si fakt kokot, uhni. No ty si jeblý, to vypadá ako potka nejaký veľký, to vypadá ako bobor, alebo niečo také. Ty si jeblý, chápu, zákonom chránené, ty si prijebaný, zakop to, ty kokot. Prečo to vyzerá spredu jak prasa, ty? Neviem, ale vystrelili sme tak, že sme ako peknej piči, kamarátko, poď ďalej. Počúvaj, ale ako to zober? Zobral si to? Nezobral, však to je zákonom chránené. To ti hovorí, že ťa odejbu. Poď. Bobor? A čo je to? Ja znamená, že to bol bobor. Jak sa babia... Okay. Nie, je len sa tak, že... To čo asi robíš? Je ty debil. Tu sú nejaké zvuky. Tak tu je ty kokot. Čo, pomeň tu je? Tam. Tu je kúso vedľa nás, poďme tam. Daj si oné stopy. Ja dám vábičku, ja budem vábiť. No váb. No to asi nebolo, ne? To ti jebe, ale to není asi na jelenie toto. To je teda na kravu alebo na niečo. A nejaký dimmer je nalavo, to je. Ja ho vidím, ty kokot! Kde? Tu, ako je esko, tak tu kusok. Ako, za stromami. Ako je esko? Za stromami som ho videl normálne. Som šéf, ja kokot im ho zajebať do rejst. Počkaj. Nestrieľaj, ako chcem najskôr vidieť ty skurvenec, dobre? Niečo si z tej hry mám skurvenej. A na esko je ako halus, lebo ja mám esko úplne napravo, kde si. Môžeš zabiť, ja chcem ale vidieť, vidieť, ja chcem vidieť živého kurva. Kúvim si ho zabitý. No. Tam predo mnou, ako je ten strom, tak tam dozadu. Tam sa hýbe. Tam išiel? Hej, vidíš ho, tam je z dozadku, jebni ho. Nevidím ho. Počkaj, môžem. Ja chcem vidieť, nezabíjaj ho, ja chcem vidieť, ja ho nechcem zabiť, ja ho chcem vidieť. Počkaj, ja ho musím ustrieť. Nie, ja chcem vidieť. Rez do piči. Ty si fakt kokot, jebol si ho? No poď rýchlo. Asi hej, poď rýchlo, ty si slepý kokot. Čiže ty si priebaný. Rid nám otáčal kokot. Ale počúvaj, on je iba postrelený. Nie. Možno, ja som ho do zadku, ja neviem, kde som ho trafil, však uvidíme. Kde bol? Tu, kde si? Je tu krv? Ale to je krv, stopa krva. Kde vidíš krv?
Vidíš, že je krv? Aha, tu je krv, tu je krv. Tu nás sa jebol na zem a išiel takto. Padol na zem? Mhm, tam sa jebol na zem a išiel ďalej. Pred nami je, vidíš ho? Nevidím, vidíš? Nevidím. Boha, ty si slepý. Hore, na, na kopci, poď ďalej. Nechaj mi ho, ja chcem vidieť, kurva! Však utekaj. To sú také farby skurvené, že tam nevím nič. Buuuu. Počkej, neviem, či zmení kokoti a my keď... Víš, že vraj v tej hre rest, môžeš, aké hovoríš do mikrofónu, ťa počujú, ty oni... Však to? Však to sa... Neviem, či na to nerobíme, niečo také. No, to je pravda. Zakryš niečo. Drž piču. Ticho? Čo ti jebe? Čo? Poď sem, rýchlo! Bežím. Nestrieľaj, ty kokot! Poď sem, rýchlo! Ty si ich vyplašil všetkých do piče. Ich tu bolo 50 rest, ja som... Poď, ideme ich pochytať. Ty si jebnutý, tak ja som nevidel ani jedného a ty si tu vystrieľal 30... Ty si priebaný, chlapci. Ale oni utekali, chápeš? Rest, jebe ti. Normálne stáso. Boli, ty si jeblí, chlapci, fakt. Aha, ty kokot! Akore... Had nejaký pre... Preplazil sa okolo mňa, ty kokot. Do piče. Tak ty si normálne ich začal, ale ne. Ty si ich normálne... To čo bolo? Aho, ty kokot, za tebou je žolo! Čo je za mnou? Aha! No! Už som ho videl! Kde? To prečo strieľaš? To bol zajac. Mám ju! Jeb, aha. Jebol som ju. Jebe... Jebe ti! On je pri mne redmu, on je niekde... Drž piču, neškrikaj jak pička jeblá, decka, či to jebe. Počkaj, nemám na to senzivitu, aby som ho mohol zajebať, tak ti poviem. Kde? Vidím jedného. Vydrž. To piče skurvenej. Počúvaj, nemám senzivitu. Dobre, daj mi to dva. Naháňame jednu seru. Srdu boja. Nezdrvajte teraz. Musím. Počúvam, ale ona je nesmrdelná tá kurva, či čo? Dobre, ja som odebral jelenia. Ja potrebujem väčšinu. Ja nemám senzitu, vydrž. Ja som zajebal jelenia, ale máme jelenia, sme zajebali. Zajebal som Daňka Škvrnitého. 37 kg mám. Ty si Daňka zajebal, tak ty si fakt kokot. Do chrbta som ho jebol. Kde ho vidíš, Lukáš? No neviem, či ho ty uvidí. Už ho vidím. Už som ho zobral. Pekne. Super. Ticho! Čo ti jebe? Čo? Poď sem, rýchlo! Nestrieľaj, ty kokot! Poď sem, rýchlo! Ty si ich vyplašil všetkých do piče. Ich tu bolo 50 rest, ja som... Poď, ideme ich pochytať. Ty si jebnutý, tak ja som nevidel ani jedného a ty tu vystrieľal 30... Ty si priebal. Ale oni utekali, chápeš? Res, jebe ti. Skroluj, to je napravo, napravo od časť mapy. Napravo, dole, hore, kde piči? Napravo, rede. Čo? Napravo, v strede tej mapy. Napravo, v strede tej mapy. Áno. Ja tu vidím High Lake, to je všetko. Vyššie jazero, do piči to máš anglicky. Ty si ale koľko dieblí, počúvaj, aké je jazero, tak to je jazero po celej mape skurvené, ty si retardovaný či čo? Medveď žijú v lese, nie vo vysokohorskom prostredí. Ne? No, dobre. Čiže, kde žijú, zistite, kde žijú v lese, kde to budú žil, čo som povedal? Zistite, kde žijú v lese. Do piče. Žolo, zistite, kde žijú v lese. Do piče! Žolo, zistí, kde žijú medvede. Že vraj sa medvede nachádzajú na vysokohorských lúkach. Kokorako, ja neviem, či si videl napríklad... No... S DiCapriom, čo dostal Oscara, vieš, film, tak to boli akože hory a kokot, si predstav. To ako žiadna lúka nebola. Hej, no, Titanic. S medveďom. Žolo, ty si nikdy nebol na hryboch alebo tak, že? V lese. Ty si taký meský typ skôr. Ja? Jebe ti? No, to mi tak príde, ty si skôr taký meskáč.
prosím ťa. Kokot, prvé čo urobíš, vystreliť, vieš, hneď, ideme na polovačku a hneď strelí po prvej, kokot ti niečo uvidí. Čak, ale keď ideš na huby, tak čo? No čak, ako, čo sa ma pýtaš ti, kokotko? Že ty si hubár, nie? Čak, čo si to na povedy, ak sa chytajú hryby, či čo? Zbierajú? Chytajú hryby. Ty chytáš aj po lese, tebe utekajú normálne. Počkaj, to sa nedá vyskakať na tú skurvenú horu. Medviedi bývajú tater. Češkové na to trach vedia dosť. To piče. Pozerám sa teraz na teba. Presne na teba, co z ďaleko. Prísam ti pičku. Aj no. Poď ešte raz sa na mňa pozri. Ešte raz sa na mňa pozri, Žolo. Teraz sa kúkaš na mňa? Hej, teraz sa kúkam ja na teba so zoomom a ty sa pozeraš, kde si to dáva do píče. To je, počúvaj, to nerozumiem tej hre, ale ty sa kúkal úplne... Ticho. Vábení. To je nejaký ty kokot. Nejaký do píče zmutovaný medveď, poď tam. Ticho, ticho, niečo tu je. Žolo. To čo uteklo? Niečo tu je. Banány, čiže to tu padá. Banány? Hovienka. Tam boli nejaké žlté. Ticho? Tak v prípade bude nejaký zver, poď. Dobre, poď ich uvoď. Čo to je za skurvené ihličie žlté? To je jelen, ten jelen, čo ide ku nám a ten, čo sa kúka na nás, ten, čo sa kúka na nás, čo ide pri tú vodu, dívaj sa. Vydrž, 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 on pôjde bližšie, vydrž. Shift šikni. Vydrž, ešte nie, vydrž, ešte máme čas, ešte ide bližšie, dívaj sa, keď zastaví. No, no. Aha, počkaj, ešte kráča stále. Kráča, no, pšššt, no stoj, stoj kamoško. Ľahni si, budeš mať lepšie one. Čím sa láhaj? Čím sa láhaj? Dobre, mám to. Poď kedy. Dobre, mačkám shift a ideme, 3, 2, 1, teraz. Máme ho? Zdra. Tak to dieme. Toho druhého. Bože moj, ako... Poď po nej, rýmo. Počúvaj, ako ja ti hovorím. Ja ti hovorím, že... Počúvaj. No my sme piči, kamarát. Ja ti hovorím, že my sme ani netrafili. Ani netrafili. Ako mne napísal... Mne vyhodil achievement, že skillet marksman čosi, ale normálne nič. No, proste sme... Oni možno vykrvácajú pomedzaň. Že global aim, chlapci, vy ste takí kokotí. To je sranda, chápeš? My sme všetci dali do piče. No povedz kedy. Počkaj, zase ho nevidím, už ho vidím. Tri, počkaj, keď sa postaví. Počkaj, nie, neprehľadil. On spí ten kokot? Aha, vidím pár rohy, tak poj, 3, 2, 1, teraz. Dobre, stredil som do piesku, pred sebou. Stredil som do zeme, pred sebou. Pekne, no. Pekne, no. No jasné, no ako... Ako trafil som, one. Trafil som proste zem. Dochádzajú náboje, neviem ako ľubím medvedia, keď mám 5 nábojov, ty kokot. Flash, Skull a Brain. Ktorý som mu trafil, ty kokot? No, že si ho trafil. Tak to ja som iný šéf, som mu najebal hlavicu. Asi teda. Ticho? To čo je, ty kokot? To čo bolo? To bol slon, ty kokot. Ale tu je. Čo tam je? Slon? Počkaj, tu je ďalší. Babičku na medveďa? Nemám kurva na babičku na medveďa, chat. Babička na medveďa? Jak robí medveď? Žolo. Správ medveďa, Redis, jak robí medveď? Idem na YouTube, koko je blie. Tak som nechcel, no. Tak to robí medveď. Tak. Jebe ti? Na 100% správ to. Postav to, Žolík. Ale to je medveď alkoholik. Hentem medzi tam čo svieti, čo mu jebe? Neviem, počkaj, jak to postavíme? Že neviem, kurva. Hej, do piče, Smolda, poď sem. To už niekto má asi postavené, či čo? Smolda, toto má niekto postavené, ukáž. Ako neviem, či tak vypadá zrovna, či to je postavené, Žolo.
Tu je len mŕtvy, idem ho zobrať. Čakaj, nechám, ja ho odfotím, vydrž, stoj. Ó, kokot. Nie, čakaj, nechko si dať, ja som jedného zobral, len do piče vydrž, kurva. Chcem sa nafotiť, chápeš, si jebe, že máš ten telefon. Uhni, idem sa odfotiť, selfie spravím s jeleňom. Ako si spravíš ten telefon? Vyťahni telefon a zmačkni, neviem či Y alebo niečo také. Super. Skurvený kokot. Posledný krát som ti uveril, ne? Čo ti jebe? Že ho otvoří jeleň a ty si jebli. Tichý trigger do piče. Jak by zobral to jeleň. Normálne, čet nejaký skurvený kokot. Počúva, ty čo chceš chodiť? Nahrý mi ty kokot, keď si chceš chodiť jeleň a ty idiot. Čo ti jebe? Ticho, to bol medveď na 100%. Už nenechám ani kokot. Bobky. Tadiaľ to mi utekal. Hendade? Musiel zobrať. Nech sa s ním náhodou u Jorez neodfotí. Čo možno bolo na ľavej strane? Veľa ich je. Na ľavo. Kengury. Čo to je? Neviem ktorého, vydrž. Nestrelá ešte. Ktorý? Neviem, nech sa ukľudňa, vydrž. Prečo rýchlo? Kam sa ponáhľaš? Sme kurva polovníci, musíme byť trpezliví. Počkaj chvíľku, nech sa ukľudňa. Však divaj sa, veď im jebe na hlavu. Nie, neboj sa, nechaj ich, divaj sa. Oni počuli len, jak si šušial alebo niečo, chápeš? Aha, divaj sa, aha, víš? Už si pomalší. A strelíme toho najväčšieho. Ten, čo má parožie. Ostatné sú, hej, hente malé pičoviny, to nechaj žebrákom. Niekto vystrelil, dúfam, že sa nevyplašia. Toho s parohami jebneme. Však len divaj, čo robí. Neboj sa, on zastaví, ti hovorím. On sa ukľudne a zastaví, divaj sa. Bobby. Možno je to ten, čo som ho ja trafil. No jasne. Čo to kurva bolo? Tam bolo veľa, jeb na to, teraz máme tu na zver. Aha. Dobre, že ho tak priprav sa ti, ja to odštartujem, kedy, hej? No, mier mu najlepšie na krk alebo na hlavu, hej? Dobre, niekto vyplašil, ty kokot, dobre? Tých dvoch, ktorého? Ja idem toho vrchnúť. Ten, čo stojí dole, tá piča, dal som mi hlavu asi. Ja som mu jebol. Nie, nejebol. Ja pozriem z toho s parohmi, chápeš? Myslíš, čo sa mi teraz stalo, Rez, tak by ťa odjebal. Počúvaj, mňa skoro prešli dvaja, chápeš? No a ja som zomrel. Nie. No ja bežím za tebou, 900 metrov. Čo tebe, to si ako mohol skápať v tejto hre, že ty si polovník, ty kokot. Čo ťa zabilo? No, pad. Čiž. Z tej veže, vieš, som povedal, že vidím toho jelenia, išiel som ho zabiť a ako som zamieril, tak som skápal. Čo niekto strieľal a ušli ti? Však ten kokot zmenil počasie a tu není ten oný. Rip. Ježiši Maria. Kto ma pozdravuje, Žolík? Salt. Ježiš, to je ten kokot, toxický, pojebaný. Ale aj ja ho zdravím. Ja ho mám rád. Kapa. Kde je kurva ten srdiec veľký do piče? Čo je to za admina skurveného? Ideme do piče toho servera vyjebaného. No super, mám tu nejaké kokotské srny pojebané, suché. No nič nezmenil. Zmenil čas na 5.15 po obede, jebeš, ja to vidím, ty kokot. A zmizol mi ten jelen vyjebány. Jebe ti? Keď dáš escape, tak je mám 5.09. A akurát Pozri je ráno, sa. Hneď slnko. Aha, tam to je napísané, že sushi zmenil čas na 5.5, chápeš, kokot? A kde to vidíš? Keď dáš chat. Ako dáš chat? Tečkom či čím? Žolo, ticho. Tu kde si dupe? Za chatou. On sa dva hity do mňa, musím chytiť, koľko to je blé. Za chatou je. Ty kokot! Čo? Nemá náboje. On má koľko života, kurva? Musí byť niekde shop, to mi nehovor, že není. Je tu shop, normálne to môžeš kupovať. On musíš ako peniaze nabrať, vieš, a náboj musíš kúpať pičoviny. Ja mám ako 12 000 rest. Ty kokot, jak som sa zlákol, čo ti jebe? Čo sa stalo? Čo ti jebe, to čo bolo?
No ty kokot, los, poď, poď sem, rýchlo. Res, poď sem. Strašne skáče jak piča. Čo je jebe? To je na pervity niečo, čo? Asi, kurva, na hríboch. Ja nemám šancu trafiť toto, keď takto bude skákať tá piča. To nedáme. Počkaj, on sa zastane. Ona sa už musí ukľudniť, tá piča. Podľa mňa je bugnutý. Ty kokot, jak som sa zľakol, ty kokot, jebe ti. Zas? Trafil. Trafil som ju zas. Trafil som ju. A ja. Teraz som netrafil, mám 3 náboje, žolo. Je mŕtva. Není? Není, ona furt žije? To je piča. Ono to je bugnuté. Ty kokot! Najebala ma do mňa! A čo ti spravila? Ubral mi pol HP. Padla na zem, piča. Ukáž, hej. Počkaj, je z toho niečo alebo není? Ty tam píš, že žolík 90%, je 9%. Pekne. Jeba, že? No my musíme ísť tomu stanica, tomu domu. To jak ďaleko, jak to ďaleko? 53 minút pešo. Čo ti jebe? Nemusí sa tam nejak portnúť alebo niečo tak. 53 minút odtiaľ to. Ako sa tam dá ísť? No peši jebe, čiak toto je proste simulátor. Označ na mabeno, poďme tam. Kde si? Ticho? Tu je vedľa mňa kurva nejaká. Ale počúvaj. Jebni ju pekne, konečne kurva. Jebol som to. Ja som to jebol. Už ja som dobrý ako kokot. Idem sa pozrieť, či som mu trafil vôbec. Ja som mu trafil. Ty že vraj percento. Chápeš? A ja 100. Percento a ty 99? No mne to píše, že 100%, že som ja trafil. Od nej nás za skore puškou plus 0. Jak to je ďalej, koľko metrov, že už utíkame hodinu, ty kokos. Ja neviem, koľko to je metrov a nefunguje waypoint, takže neviem, koľko to je. Takže idem podľa šipky. Aha, už mi to ukazuje aj na mapke. Ne. Iba otáznik, neviem, čo to je, idem tam. Tak to je nejaký skurvené ohnisko, či čo to je. To mi nehovor, sme utekali hodinu do piče a nič tu nebude. Ale ešte ďalšie dve sú pri tom, tak idem to pozrieť. Nie. Čo ti jebe? Idem pozrieť, čo to je. Pekne do piče. Na prvú výpravu, žolo, sme šéfové a kokot. Čo povieš? Koľko si ulovil o nich? Ja neviem. Lebo je hustý jebník, ty voľa nebuď pustý, nie je na piči, nie je zle. Vítaj v rodine perverznej, 7 guliek, 7 fragov, 14 rokov, CS, kurva, on je top, jebem na to. Cesta Valiora je peti, pozri sa na ňo, celá panda rapi, či res darmi sa postaví za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best, celý tvoj už vie, že král je.